Zdravím vás, vítajte pri ďalšom videu. Fortnite a Battle Royale Mode, ktorý je zadarmo, priniesli nový update, oktobrový update, na ktorý sa čakalo. Prišli tam dosť veľké zmeny, pridali tam veľa nových vecí a to, čo konkrétne pridali a čo tam zmenili, si povieme v tomto videu. Takže poďme rovno na to. Takže prvá zmena, respektíve taká tá hlavná vec, ktorá sa zmenila v tejto hre, tak to sú leaderboardsy, to je Season Shop, Item Shop a Locker v hlavnom lobby. Začal by som asi tými leaderboardami. Konečne fungujú, sú nastavené na viacej možností, respektíve každý ten typ hry sa ráta separátne, čiže tak ako solo, tak máte duo, tak máte squad. Táto sezóna sa resetuje raz týždenne, resetuje sa každú stredu s tým, že vy môžete nahrať maximálne level 100 na svoje postave, za to budete dostávať jednotlivé odmeny, k tomu prejdeme trošku neskôr potom, a do levelu 1.49 a potom vyššie, keď sa dostanete do leaderboardu, dajme tomu do top 10 alebo top 25. Čo sa týka ďalšie zmeny, tak to je vlastne tá sezóna, v ktorej levelujete svoju postavu na základe získaných XP, na základe umiestnenia a na základe killov. Takisto môžete použiť nejaké tie predurčené úlohy, za ktoré dostávate špeciálne bonusy vo forme XP, a tým pádom si potom môžete určitým spôsobom vylepšovať vlastnú postavu s tým, že vo svojom, buď či už item shope alebo v lockeri, záleží na tom, že či jednotlivé skiny alebo jednotlivé bonusy vyhráte alebo si ich kúpite. Čo sa týka item shopu, samozrejme prišli skiny do hry, takisto spolu s ostatným updateom. Môžete si kúpiť jednotlivé itemy, tie sa budú kupovať za tzv. V peniaze, to je mena, ktorá je daná v hre. Teraz momentálne tam bude akcia do, myslím, že 11. novembra, ktorá sa bude týkať Halloweenu. Tých akcií bude pravdepodobne asi viacej, samozrejme budú tam aj nejaké defaultné skiny, ktoré si budete musieť teda môcť kúpiť, ale to už určite poznáte či už z Easy alebo z podobných hier. Takže toto je asi jedna z najväčších zmien, ale je to len zmena kozmetická, nie je to niečo extra. Teda záleží na tom, jak veľmi si človek na tom zakladá, ale nevylepšuje to nejakú hru samotnú ako taký gameplay alebo tak. Čo sa týka toho lockeru, locker je vlastne miesto, kde si vy meníte tie skiny. Jak som spomínal, či už na Easy alebo iných hrách. V podstate tuto máte na výber outfit, glider, harvest tool a takisto banner. Podľa bannera jednoducho budete môcť ukázať spoluhráčom, že asi v akom ranku alebo v akom leveli sa nachádzate, pretože tie bannery, okrem toho, neviem či konkrétne sa budú dať kupovať, ale budú špeciálne bannery, ktoré budú podľa umiestnenia a jednoducho tie sa nebudú dať nejak inak získať, len čisto hraním, nebudú sa dať kúpiť a podľa toho uvidia, aký pravdepodobne, alebo aký kvalitný hráč ste, či aký rank vám asi prísluší v danej hre. Niečo na štýl, ako je v spomínanom už Easy, budem sa pohybovať v rámci tejto hry. Je napríklad, máte level s tým, že jednoducho vy postupujete cez rôzne stupne. Máte tam silver, gold, platinum a tak ďalej až po royalty. Tuto bude fungovať niečo v tom zmysle, len to bude vo forme banneru. Čo sa týka ďalšej väčšej zmeny v samotnej hre, tak to je asi slurp juice. Je to vec, ktorá tam doteraz chýbala, s tým, že jedná sa o medikament, ktorý vás okrem healingu priamo boostuje aj armorom. Dodáva 25% HP, čiže dáva 1% HP za sekundu, takisto aj 1% armoru za sekundu a trvá 25 sekúnd, takže vás dolieči. V prípade, keď vás niekto nájde a nemáte medikit, máte len bandáže a máte tento slurp juice, tak vás dohýli do tej stovky, popri tom vám dá aj ten armor, popri vás to dohýli, keď nemáte bandáže alebo nič, tak jednoducho vám to boostne tých 25% toho HP. Čo sa týka tých leaderboardov, vraťme sa teda k tomu. Sú vlastne také tie základné dve,
Určovacie pravidlá, ako som spomínal, je to top 10 a top 25, či už duo, solo alebo squady. Sú rozdelené každý separátne, čiže vy môžete mať rôzne levely a podľa toho dostávate aj odmenu za dosiahnutie tohto umiestnenia, preto sú aj spomenuté konkrétne tieto čísla. Čo sa týka dua, tak tam máte 5 a 12, squady 3 a 6. Podľa toho jednoducho dostanete či už určitý banner, alebo určitú odmenu, ktorú budete môcť dať na svoju postavu, aby bolo vidieť, že asi v jakom ránku sa nachádzate. Momentálne plánujú do hry zaviesť dva leaderboardy, a to je Division a Friends. Čo sa týka Division, tak bude to skupina 50 aktívnych hráčov, ktorá bude bojovať proti sebe, s tým, že jednoducho každý týždeň dostanete novú divíziu. Každý, ako som spomínal, každý ten zápas dostáva separátnu divíziu, čiže vy budete v rôznych divíziách, kde sa budete porovnávať s tými ostatnými. Čo sa týka Friends Division, tak jednoducho je to na základe toho, že sa môžete porovnávať so svojimi priateľmi, ktorých máte v danej hre, kto je lepší a tak ďalej a tak ďalej. To je asi k tomu. Čo sa týka tých season levelov, tie season levely vlastne ide o to, že prvú sezónu budete mať šancu vlastne získať level 100 na danej postave, a to podľa toho sa ukáže aj na tom banneri, ako som spomínal. Základné tie bannery sú od 2 po 49 a potom dostávate tú navýšený banner na ukázanie toho vlastne toho skillu, jak som spomínal, a tu je vlastne to označenie toho level 10 a level 25, je to Unique Seasonal Banner. Takže znamená, že keď sa sezóna skončí, pravdepodobne vám ten banner zmizne a musíte si ho vybojovať znova. Je to jednoducho klasický taký ten baitik, aby si každý týždeň získavali ten banner a hrali. Takže tak. Samozrejme tam, jak som spomínal, sú tam tie daily challenge, ktoré vám pomáhajú získať rôzny počet XP na základe toho, že musíte zabiť niekoho shotgunov 5 krát a dostanete 500 XP čisto ako bonus. Takže je tam tá možnosť nalevelovať sa relatívne rýchlo. Čo sa týka iných zmien, ďalšia zásadná zmena, to už je samotná gameplay, je to, že ammo a resources, čiže drevo a tieto záležitosti, drevo, železo a kameň, takisto trápky budete zbierať automaticky, nemusíte to pikovať, takže tam odpadáva vlastne ten problém, keď ste niekoho zabili, po prípade otvorili kejsu a droplo vám tie zbranie s nábojmi pokope, a pokiaľ ste nemali jednoducho ten krompač, tak vám to vyhadzovalo tie zbranie. Obchádzalo sa to teda tým krompačom, ale teraz už je to automatika, čiže tam už nejaký ten problém by s tým nemal nastať. Čo sa týka supply drop balónu, tak jeho health zmenili z 2000 na 1250, čiže pravdepodobne jednoduchšie, či už zostrelili, alebo neviem, ako je to konkrétne myslené. S týmto dropom nemám veľa skúseností, takže zatiaľ neviem, ako to funguje. Čo sa týka spawnu z treasure chestu, čiže z tej žltej čestky, po prípade z tej ammo chest, tej zelenej, ale tuto sa asi bude jednať čisto len o tú treasure chest, keď ammo a zbranie sa jednoducho bugli do seba, tak to už by nemalo byť spôsobené. Takisto zmenili steny safe zóny, alebo respektíve toho gasu, alebo toho magnetického pola, jedno jak to nazvete. Jednoducho malo by tam nastať nejakej zmene. Nie je konkrétne napísané, že čo presne je zmenené, pravdepodobne to uvidíme až v hre, ale mali by tam byť nejaké riešenia s tým, že je lepšie vidieť, bude lepšie vidieť zo zóny, alebo lepšie bude vidieť do zóny, neviem presne. Uvidíme, sám som zvedavý, ako to dopadne. Takisto sú tam fixnuté nejaké záležitosti, čo sa týka dropu, ktorý padal na nejakú, či už budovu, alebo jednoducho na nejaké štruktúry. Malo by to tam zostať, nemalo by to nejako sa bugovať, po prípade padať dole. Takisto myslím, že si že upravili quick bar, čo sa týka bugov, pretože tam písali, že sú nejak spôsobené. Ja som tam nezaregistroval nič extrémne, ale pokiaľ tam niečo bolo v neporiadku, tak je to opravené. Čo sa týka zbraní, zbranie poupravili, dá sa povedať, že minimálne, ale niektoré zmeny sú dosť razantné. Čo sa týka submachine gun charakteristík, takže zvýšili tam damage z 11 na 12,
Rare damage je zvýšený z 12 na 13, viete, že máte rôzne, rôzne sekcie jednej zbrane, okrem toho, že máte variáciu zbraní, jedna zbraň môže mať viacej variácií, začína to od bielej, pokračuje to, myslím si, že na zelená, modrá, fialová a zlatá. Dúfam, že sa nevynechal žiadnu farbu, podľa toho ide vlastne aj kvalita, respektíve ten, nastáva ten damage. Čo sa týka reloadu, tak znížili to o 15%. Sniper rifle projektil bude teraz viditeľný. To znamená, že keď niekto na vás vystrelí zo snipy, tak už budete mať, a po prípade vás netrafí, že nebudete mať ten hitmarker, aby ste vedeli, že z ktorej strany strieľa. Teraz už snipera nájdete jednoduchšie. Či to bude nápomocné, no nápomocné to určite bude. S tým, že keď ale vy nemáte snipu a niekto na vás strieľa z veľkej diaľky, moc to nepomôže, ale aspoň viete, kde sa kryť, do ktorej strany utekať a tak ďalej. Čo sa týka assault rifle, tak znížili presnosť, pokiaľ sa hýbete, čiže respektíve takto zvýšili presnosť, pokiaľ sa hýbete, takže tá streľba počas pohybu by mala byť trošku jednoduchšia alebo trošku lepšia. Samozrejme netýka sa to burst módu alebo pokiaľ skoupujete, čiže keď to máte na ďalekohľad. Čo sa týka skoupovania, čiže na ten ďalekohľad pri asaltoch, pri riflách, zvýšili trošku kvalitu obrazu, takže už by to nemalo byť také rozmazané, ktoré sa mohlo stávať, že keď ste snipovali alebo ste strieľali z toho ARK s tým skoupom, tak ten obraz nebol úplne perfektný a častokrát sa stávalo, že ste jednoducho toho človeka nemohli poriadne trafiť. Takže toto by malo byť upravené. Takisto tam spravili nejaké zmeny ohľadne tej kamery, čo sa týka bugov, keď ste boli v budove a jednoducho ste preskakovali nepriateľa, poprípade tak tam občas sa stávalo, že tie kamery zarotovali veľmi zvláštne, takže toto by malo byť opravené. Takisto veľmi veľa zmien, ktoré nastali v tomto update, tak to sa týka hlavne konzol. K tomu sa ja extra vyjadrovať nebudem, pretože ja na konzole túto hru nehrávam, takže čo sa týka konzol, viem, že tam bol problém, mám pocit, že s dropovaním itemov, že si nemohli navzájom dropnúť a takéto tie záležitosti, nejaký ten zvuk upravený, toto všetko by malo byť spravené. Ešte sa vrátim k tomu automatickému pikovaniu, keď vy vyhodíte, dajme tomu teammateovi, nejaký item, ten item už bude musieť piknúť manuálne, už to nejde piknúť automaticky, ale stále ho teda môžete piknúť. Takže čo sa týka automatického pikovania, jedná sa len o itemy, ktoré ste, dá sa povedať, že našli. Hej? Nie je to rozdávanie si tých itemov medzi sebou. Čo sa týka zmeny sveta, pridali nejaký ten loot do kontajnerov južne od Tomato mesta. Ostatné veci, niekde poupravili tú trávu, sú tam nejaké rôzne fixy terénu a nejakých lietajúcich objektov, takže celkovo sa asi zamerali na nejakú mapu, poupravali tých vecí viac. Mne trošku vadí ten loot, čo sa týka zbraní, respektíve AMA, lebo AMO je dosť nedostatkový tovar, s tým, že padnete niekde do domu, dostanete, dajme tomu 20 alebo 30 nábojov, nemáte nič viac. Jednoducho je to robené na to, že vy musíte zabiť toho nepriateľa, aby ste si mohli piknúť ďalšie AMO. Častokrát sa stáva, vlastne padnete do mesta, máte nejaký ten základný loot, ale a keď hráte, dajme tomu dvojky alebo štvorky, strieľate po jednom, príde druhý, strieľate po druhom a zrazu ste bez nábojov, bez možnosti niekde ich aj získať, pretože jeden je, dajme tomu, len noknutý, ten druhý ešte stále žije, takže je to trošku ťažšie, ale možno je to robené kvôli tomu, aby tí ľudia išli do toho fajtu, aby sa jednoducho neschovávali s tým, že majú plný ruksak nábojov, granátov, healingov a môže prežiť do safe zóny, dá sa povedať niekde ukempený v kríku alebo tak. Takže pravdepodobne to bude tým systémom. Čo sa týka audia, tam nejako extra sa nebudem vyjadrovať. Keď konkrétne chcete vedieť, čo jednoducho sa nachádza alebo čo jednoducho zmenili, stačí si pozrieť ich stránku, je to tam všetko rozpísané. Dôležité zmeny sú vlastne v podstate tie leaderboardy, ktoré sú asi najväčšia zmena, respektíve najväčšia pridaná hodnota do tejto hry. Čo sa týka skinov, to už je na každom osobne, že či tie skiny zbierate alebo nie. A samozrejme level tej postavy spolu s tými banermi a spolu s tou sezónou. Do ďalších, alebo respektíve do budúcna napísali, že tú sezónu budú upravovať, budú ju možno aj meniť. Príde tam aj viacej záležitosti, takže pravdepodobne môžeme očakávať toho viacej.
čo sa týka samotnej hry a samotného performance, zatiaľ tento update ešte nemám vyskúšaný. Vyskúšam ho dneska na streame, pôjdem sa pozrieť, ako fungujú tie levely, ako fungujú tie zbrane a dúfam, že tam niečo nalevelujeme s tým, že zahráme nejakú peknú gameplay a mohli by sme potom spraviť ďalšie video, že ako to vyzerá už potom live. To je z mojej strany asi tak všetko, keď som na niečo zabudol, tak kľudne sa pýtajte, poprípade pokiaľ som niečo doplietol. Videl som to ešte len prvýkrát dneska, takže môže sa stať. A ja dúfam, že sa vám video páčilo a vidíme sa pri ďalšom. A vy sa zatiaľ majte a vidíme sa ďalej. Čau.